správy nebudeme nejak čítať, dáme tiež 5 minút na každú správu, plus teda všetci ste ich dostali, takže predpokladám, že ste ich čítali a môžete sa potom pýtať otázky, aby tieto správy sme čo najrychlejšie prešli a mohli potom prejsť tým hlavným bodom, ako sú stanovy a voľba. Takže Martin, púšťam ti 5 minút. Ďakujem za slovo. Tak aj vzhľadom na časový limit, aj vzhľadom na to, že sme sa teraz zdržali s voľbou návrhovej komisie, tak sa pokúsim byť stručný. Mali sme v lani v 2017 mimoriadnu konferenciu, odvtedy uplynul rok a ako výkonný výbor sme sa stretli dohromady trikrát, aj keď súčasné stanovy hovoria, že by sme sa mali minimálne 6-krát. Je pravda, že sme toto síce nedodržali, keďže boli len 3 fyzické zasadnutia, ale veľa vecí sme riešili elektronicky, po e-mailoch. V podstate, keď poviem, skoro každý deň človek dostane nejaký mail, kde riešime šachové veci, takže intenzívne sme pracovali. Čo sa týka Krajského šachového zväzu, ja vždy tvrdím, že hlavnou úlohou Krajského šachového zväzu je zabezpečovať súťaže družstiev, tie nižšie, tie regionálne. V podstate to sa spravilo, súťaže prebehli korektne, za čo ďakujem aj predsedovi Eštéka Lacovi Šipekymu, ktorý žiaľ sa nemohol pre pracovné dôvody dnešnej konferencie zúčastniť. A takisto ďakujem aj všetkým riaditeľom líg, Petrovi Falťanovi, Štefanovi Priamovi, Luboslavovi Škovierovi a Antonovi Ludvigovi. Potom aj sme zmenili súťažný poriadok družstiev, hlavne vo väzbe na to, že sa menil súťažný poriadok družstiev Slovenského šachového zväzu. Ako už spomínal Fero Jablonický, kandidát na prezidenta a súčasný prezident, tak v Bratislave sa uskutočnil veľkonočný turnaj, na ktorom VŠS udelilo čestné členstvo 12. majstrovi sveta v šachu Anatoliovi Karpovovi. Takisto čestné členstvo dostali udelené aj ďalší naši členovia, a to veľmajster Lubomír Vtáčnik, videmajster Ivan Novák, a im boli odovzdané na pamiatky. Týmto by som chcel poďakovať Stanovi Vlčekovi, ktorý sa ozaj s tým podujatím dosť narobil, a ako si myslím, že to dopadlo veľmi ako dobre. Čo sa týka určitých tých výdavkov času, tak tie boli aj v súvislosti s tým, že medzi Národným zväzom a našim krajským zväzom občas, že boli určité trenice. Aj v podstate napríklad sme sa postavili aj z Galubach Rybka v určitých otázkach, ktoré mal spory zo SŠZ. Takže sme sa snažili aj byť našim členom aj týmto nápomocný. A rád by som zakončil prezentáciu tým, že by som ešte spomenul v rámci mládeže to, ako vám podrobnejšie povie Stano Vlček, ktorý je predseda komisie mládeže, ale aspoň by som vypichol to, že čo som veľmi rád, že na Slovane sa organizujú turnaje mládeže, ktoré sú také náborové, v podstate mimo seriálu PPX, a ozaj majú veľa detí sa ich účastní. Takisto tuto na Doprastave sa organizovala mládežnícka liga, za čo by som veľmi chcel poďakovať Denisovi Nemšákovi. To znamená, že ozaj je vidno, že v rámci bratislavského regiónu sa veľa robí pre mládež, a aj touto cestou by som vás rád pozval, kto bude môcť prísť
júni sa bude konať posledný turnaj začiatočníkov tejto sezóny na Slovane a budú sa tam odovzdávať hodnotné vecné ceny trom najúspešnejším v celom seriáli. Projektor, fotoaparát a ďalekohľad. A tieto ceny sme dostali darom od spoločnosti Ricoh Slovakia, ktorej by som tiež chcel touto cestou tiež poďakovať. Takže už mi čas voní, tak poviem len to, že beriem tento rok ako úspešný. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za správu o činnosti BŠZ za predchádzajúce obdobie. Máte nejaké otázky k tejto správe? Pokiaľ nie sú otázky, tak by sme prešli k správe o hospodárení. Dovolte, aby som pokračoval ďalším bodom programu, a to je správa o hospodárení Bratislavského šachového zväzu. Čo sa týka finančného zdravia nášho krajského šachového zväzu, tak je na dobrej úrovni. Vlaňajší rozpočet sme mali deficitný z toho dôvodu, že sme chceli podporiť viac podujatí, ktoré sa tu organizovali, boli zmysluplné. Ako príklad uvediem už aj to, že sme podporili už spomínanú akciu s Anatóliom Karpovom. Potom treba tiež povedať, že organizátorom turnajov v Bratislavskom kraji preplácame rejtingovanie, ktoré je Euro 50 na hráča, takže že týmto sa snažíme pomôcť klubom, ktoré sa aktivizujú a organizujú turnaje. Takisto, ako som spomínal, mládež, tam tiež podporujeme tie turnaje začiatočníkov, dávame príspevok na turnaje série Grand Prix. Ostatne toto všetko uvidíte aj v čerpaní rozpočtu a v predkladanom návrhu. Zrejme, keby som tu také suchopárne čísla čítal alebo recitoval, tak by to nebolo príliš zaujímavé. Preto by som sa upriamil iba na to, čo na príjmovej strane rozpočtu považujem za najdôležitejšie a veľmi potešujúce, a to je, že sa nám darí spolupráca s Bratislavským samosprávnym krajom, s našim VUC. V podstate sa nám to darilo aj za predchádzajúceho vedenia, keď bol županom inžinier Frešo, a darí sa nám to aj teraz za nového župana inžiniera Drobu. V minulosti sme dostávali dotáciu vo výške 700 eur, za rok 2017 sme dostali 1200 eur a na tento rok máme schválené 2000 eur s tým, že približne 3 týždne dozadu sme odovzdávali ešte nejaké doklady, také potvrdenia, že nemáme záväzky, že nie sme v exekúcii a podobne. No a v podstate, keď sa tieto formality dotiahnu, tak nám pristane na účte 2000 eur od samosprávneho kraja. Takže týmto sa veľmi teším podpore a samozrejme, ako sa snažíme aj z 2%, čo si vydolovať minulý rok, sa podarilo zhruba 600 eur. Takže týmto chcem všetkým, ktorí Bratislavskému šachovému zväzu asignovali daň, alebo teda lepšie povedané ten podiel zaplatenej dane z príjmov, sa poďakovať aj na tomto fóre. No, potom ešte čo sa týka nejakých tých ďalších akcií, tam by som spomenul aj to, že sme kúpili projektor v hodnote 500 eur, takže aj sme zvýšili týmto určite také to technické vybavenie Bratislavského šachového zväzu. Akurát, aby sme sa nenachytali, tento projektor, ktorý je teraz zapojený zhodou okolností,
patrí Bratislavskému šachovému zväzu, ale Bratislavskej šachovej akadémii, ktorej veľmi pekne ďakujem týmto za to, že Myšik bol ochotný to tu všetko sprevádzkovať a tým zvýšiť takto aj komfort tejto konferencii. Už keď som to načrtol, tak Bratislavská šachová akadémia tiež bol ich jeden zo subjektov, ktoré sme podporovali aj tým spôsobom, že organizujú šachové prednášky veľmi zaujímavé a v podstate na toto sa zadáva tiež príspevok. Takže ozaj v rámci si toho, že mnoho akcií podporujeme a schválne, keď som si zobral pohyby v banke za posledné 3 roky, tak približne príjmy sa rovnali výdavkom v úhrne. Takže veľmi ma teší, že za tie 3 roky sme zhruba boli na nule a pritom sme podporili toľko projektov. Takže záverom ozaj ďakujem všetkým, ktorí sa o toto pričinili. Ďakujeme za správu o hospodárení. Možno k financiám bude viacej otázok, takže máte nejaké otázky? Možno, kým si rozmyslíte otázky, ja by som iba doplnil Martina s tým Bratislavským samosprávnym krajom. Tam sú také dve veci. Keď sú tu zástupcovia všetkých klubov, ja by som vás rád vyzval. Jedna vec je tá, že Bratislavský šachový zväz aj vyzýva kluby, teda nás všetkých, ale nie vždy na to zareagujeme. Vlastne Bratislavský šachový zväz podáva žiadosť o proste nejakú dotáciu, ktorá musí byť projektovo viazaná. To znamená, keď nejaký klub napíše na vedenie, že by chceli hodiny za 500 eur, tak to všetko sa vieda do toho projektu a na budúci rok sa povedzme požiadať nie o 5000, ale možno o 7000. To je jedna vec. Takže keď neviem, kto z výkonného výboru posielal tú žiadosť, tak odporúčam na ňu reagovať. A druhá vec je úplne nová, na ňu ma upozornil Igor Poláčik. Ak pôjdete na stránku Bratislavského samosprávneho kraja, oni v tejto chvíli alebo týždeň dozadu dali von výzvu na rozdelenie 250 000 eur. Dá sa podporiť v podstate projekt na šport, kultúru, jeden projekt do výšky 5000 eur. Žiadosti treba posielať do, myslím, 7. júla alebo nejaký taký termín. Takže opäť, ak máte záujem, je toto naozaj možnosť, ako si zabezpečiť financovanie vášho klubu. Dobre, otázky? Pokiaľ nie sú otázka? Ja ani nie, že otázku, ale k tomu, čo hovoril Michal, tak my sme pred Vianocami vyzývali vlastne všetky kluby, aby nám nahlásili, že ako by sme im mohli pomôcť, hlavne teda sa to týkalo financí na materiálne zabezpečenie. Dostali sme vlastne len jednu požiadavku. Dostali sme tých 2000 eur, takže niečo z tých 2000 sa použije aj na toto. Chceli sme viacej, dostali sme toľko. A čo sme boli asi pred 2 týždňami s Martinom na zasadaní športových subjektov, ktoré organizoval samosprávny kraj, tak sa hovorilo hlavne teda o peniazoch, ktoré sa rozdelia medzi 22 športov, ktoré vybrali a šach bude medzi nimi. Už aká bude už tá naša pozícia, tak to si nedovolím teraz povedať, ale už len to, že sme boli vybraní, lebo športov, uznaných športov v rámci ministerstva školstva je asi 90, takže už len to, že sme v tej skupine, ktorú samosprávny kraj mieni podporovať tak systematicky, tak už to by malo byť zárukou, že nejaké peniaze dostaneme. Takže aj do budúcna, keď budeme vyzývať kluby, tak kľudne nám napíšte, čo vám chýba a keď to pôjde, tak nejaké peniaze na to sa nájdu. Ďakujem. Dobre, takže diskusia ešte k správe o hospodárení. Má niekto otázku? Pokiaľ teda nie je otázka, tak by sme prešli k ďalšiemu bodu a to je správa... správa kontrolnej komisie, ktorú má preniesť František Goga.
to urobím za 3. Vážení šachoví priatelia, keďže čas beží, tak veľmi stručne by som vás informoval o činnosti kontrolno-revíznej komisie. Zamerali sme sa hlavne na dve oblasti. Prvá oblasť, či čerpanie nákladov a príjmy, teda výnosy, boli v súlade s plánom činnosti. To, ako predseda uviedol, v podstate sa strafilo. Hej, že ten predpokladané náklady v celkovom objeme sú také, jak boli plánované, to je rozdiel pavéov a výnosy takisto. Kontrolovali sme aj oprávnenosť nákladov. Tam sme nenašli žiadne nedostatky, všetko je v súlade, tak jak sa plánovali tie náklady, neobjavili sme tam žiadnu nejakú náklad, ktorý by nesúvisel s činnosťou. No a výnosy sa podarili tiež získať tak, jak bolo plánované. Druhá oblasť bola formálne záležitosti. Doklady, ktoré boli predložené, obsahujú všetky náležitosti, ktoré majú obsahovať. Evidencia je precízne vedená a tam sme tiež nezistili žiadne nedostatky. Jedine jedna položka, pokuty penále, tam v niektorých prípadoch by bolo treba precizovať, o čo išlo. Že? Väčšinou sú to pokuty, ktoré sú ísť major, že treba zaplatiť za niekoho alebo za niečo, čo podľa súťažného poriadku sa nedodržalo, ale treba, aby to presne aj v tých dokladoch bolo napísané. To je z mojej strany všetko. Dobre, dá si to. Takže ďakujeme za správu kontrolnej komisie. Sú k nej otázky? Nie? Dobre, pokiaľ nie sú otázky k správe kontrolnej komisie, tak by sme sa pohli ďalej. Ďalšia by mala byť správa športovo-technickej komisie. Predsedom EŠTK ešte v tejto chvíli je Ladislav Šipeky, ktorý ale nie je prítomný. Správu ste všetci dostali, predpokladám, že ste ju čítali, ale možno, keby sa chceli vyjadriť riaditeľia súťaží, ktorí sú prítomní, vidím tu Štefana Priama, Lubaškovieru, Tono Ludvík, myslím, tak ak máte záujem niečo povedať možno k svojej súťaži alebo k zasadaniu EŠTK, tak teraz je tá chvíľa. Milan. Keďže tu nie je šéf EŠTK, tak predpokladám, že mu to odovzdáte, alebo nový člen EŠTK. Ja by som mal jednu takú pripomienku, o ktorej sme hovorili už aj pri losovaní vždy v septembri. Dosť veľa posunov bude teraz v súťažiach, veľa družstiev bude odmietať, povedzme, postupy zo 4. ligy do 3., z 5. do 4. a tak. Aby sme sa to zase nedozvedeli týždeň pred losovaním. Ako sa posunú všetky tie mužstva, v ktorej budú vlastne štartovať. Pretože potom tvoriť nové družstvo narýchlo, to sa proste nedá. Ja by som teda navrhoval, že by predseda EŠTK už v auguste, možno začiatkom augusta, rozposlal papiere, kde by jednotliví organizační pracovníci klubov mali deklarovať, ktorej súťaže sa zúčastnia alebo ktorú neakceptujú. Lebo potom na losovaní sa nám môže stať, že budú zmetky. Bývali aj predtým a poskladať družstvo na poslednú chvíľu sa proste nedá. To sa týka samozrejme týchto nižších súťaží. 5., 4., 3. liga BŠZ. To je všetko. Toho roku, teda v lani, Laco Šipeky, myslím, že rozoslal
potrebné dokumenty dosť skoro, ale ako nefunguje veľmi komunikácia s oddielmi, oddiely neskoro odpovedajú. To znamená, že keď oddiely odpovedajú 29. augusta, tak EŠTK nevie posúdiť, že či sú tam voľných 5 miest alebo 6. Takže apelujem na organizačných pracovníkov oddielov, aby poslali svoje vyjadrenie ku štartom jednotlivých družstiev v súťažiach od 3. do 5. ligy skôr a tým pádom aj skôr vieme tieto veci vyriešiť. Ďakujem. Štefan, ty máš záujem? Nie je potrebné hovoriť o mačom. Všetko išlo jak malo. Keď niečo nešlo, dal som pokutu. A išlo. Takže boli spokojní. Dobre. Áno. Veľmi krátko, ja trošku podporím ako Ľuba. Je totiž toho to, že bývalo dlhšiu dobu takým nepísaným pravidlom, že podstatné je, aby sa družstvo do súťaže prihlásilo. A vždy existoval taký termín do 15. augusta. Len žiaľ, aspoň ja už 5. rok som v EŠTK, vždy sa našiel nejaký dôvod, že to niekto zabudol a potom sa hľadali dôvody, ako ho tam dodatočne dostať. No, mali by sme sa teda dohodnúť na tom, že aby tí organizační pracovníci klubov ten termín 15. august naozaj dodržiavali a kto sa neprihlási, tak jednoducho hrať nebude. Zostane tam, kde je, alebo... Krátka, lebo potom vznikne ten problém, ktorý sa tu spomína, že potom na poslednú chvíľu treba vyskladať mužstvo, presúvať. Však už len minulý rok na EŠTK sme popresúvali teda dobre bohaté kluby. No, tak. Toto je asi vec potom na EŠTK, aby si nejaké termíny určili. Ty máš? Počkaj. Začrtla to aj kontrolná revízna komisia, teraz ústami Františka Gogu načrtol to aj Štefan priam, a to pokuty. Zhodou okolností som včera pozeral na stav vybraných pokut a zistil som, že za súťažný ročník 2017-2018 ešte veľa klubov neuhradilo pokuty. Priznám sa, že z troch pokút, ktoré dostal EŠK Doprastav, som aj ja uhradil iba dve, zatiaľ ešte jednu musím uhradiť, takže tiež nie som v tomto úplne čistý. Ale ako chcel by som teda aj sám si spýtovať v tomto svedomí a zároveň aj vás ostatných, ktorí tu zastupujú kluby, ktorým bola uložená pokuta, takže už proste, aby ste sa pozreli na to a uhradili to na číslo účtu Bratislavského šachového zväzu. Tak toto možno bola taká menej príjemná časť tej mojej vsúvky a taká príjemnejšia by bola to, že ešte raz by som chcel ospravedlniť neprítomnosť predsedu EŠTK Laca Šipekyho, ktorý mal ozaj neodkladné pracovné povinnosti, nemohol sem prísť, čo mu bolo veľmi ľúto, ale za tie 3 roky, čo sme spolupracovali, lebo vlastne Laco bol aj člen výkonného výboru, tak ozaj urobil aj vo výkonnom výbore, aj v komisii veľké množstvo práce a aj vzhľadom na to, že sa to zaznamenáva, by som chcel, aby aj to moje poďakovanie bolo zaznamenané a ako, že týmto spôsobom mu aj takéto to posolstvo odoslať. Potom ešte posledná vec, čo by som mal ja k EŠTK, tak v podstate EŠTK vypisuje tie konkurzy na majstrovstva Bratislavského kraja. Tento rok sa už uskutočnili majstrovstva Bratislavského kraja v praktickom šachu jednotlivcov a majstrom Bratislavy sa stal medzinárodný majster pán Francen zo šachového klubu Slován a týmto mu tiež do záznamu aj blahoželám.
ešte sa uskutočnia majstrovstva v Rapid šachu. Je budú v septembri, bude to turnaj Dansk Cup o pohár firmy Dansk a potom v 12. mesiaci tradičný silvestrovský turnaj Open Rikoch Open Dobrá nálada. Týmto, že by som vás chcel aj pozvať na tie dva turnaje, ktoré ešte sa neodohrali. Zároveň by som chcel ešte aj na tomto fóre vyzdvihnúť prácu Denisa Hnemšáka, ktorý organizoval šachový turnaj Open do Prastav Memorial doktora Ernesta Nového. Tento to turnaj sa uchádzal o štatút MBA, nebol vybraný a ozaj tá jeho úroveň, že bola excelentná, takže chcel by som poďakovať, že aj takýto to turnaj, ktorý nebol síce vybraný, že proste bol úplne úžasný. A takisto, že by som chcel ešte upriamiť mať pozornosť, čo som bol požiadaný členom šachového klubu Dubrava a Aďom Struhárom, že aj oni budú organizovať už tradičný 7. ročník FIDE Open Dubrava na prelome augusta a septembra. Sú tu aj propozície, kto má záujem, si môže vziať. A čo sa týka potom, že budúceho roka budeme mať storočnicu, takže chcel by som, aby všetky tieto majstrovské turnaje boli ozaj na perfektnej úrovni. Čo sa týka uchádzačov z pravidla, sú to Slovan, Doprastav, Dubravan, Pezinok a Modra, že bola tiež v podstate za tie roky, čo som vo funkcii, tak ak ma pamäť neklame, iba týchto 5 klubov sa uchádzalo o MBA, takže možno ak aj vy ostatní máte chuť čo si zorganizovať, tak ako určite šachový turnaj v Bratislavskom kraji, zvlášť jednodňové, tie majú veľmi ako silné účasti, sú obľúbené, takže určite je potom, že dopyt a chcel by som aj touto cestou vyzvať na takú určitú aktivitu kluby. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, dobre, ešte tu je jedna otázka, alebo teda komentár k... Mňa poprosil organizačný pracovník inžinier Jan Osadský z Interchess Centrum voľného času Malacky, aby som prečítal delegátom túto poznámku alebo komentár a slúbil som, že tak učiním. V kopii bol aj podpredseda BŠ za Stanovlček. Čiže citujem jeho mail, hej. Minulej sezóne nám vadilo, že bolo v podstate len 6 kôl a ja som nemohol stavať hráčov. Keď je malo družstiev, tak by malo byť podľa mňa Liga dvojkolová, aby bolo aspoň 10 zápasov za sezónu. Ďakujem za podporu, s pozdravom inžinieria Osadský. To sa týkalo, podotýkam, 5. Ligy Vidiek. Dobre. Ešte nejaké ďalšie pripomienky alebo otázky k správe ŠTK? Pokiaľ nie sú, tak by sme prešli... Ešte chvíľočku vydržíme, áno, a ešte by prednesol správu Komisie mládeže Stanislav Vlček, takže ja ti to aj tuto zapnem a púšťam ti 5 minút. No ja ich asi tiež nevyužijem, lebo máme časový sklz, takže správu som posielal dneska mailom, takže z nej iba vyberiem také veci, ktoré považujem za významné v tomto roku. Takže ešte minulý rok po konferencii získalo družstvo KSN Bratislava v zložení Sahidy, Macko, Bochnička, Slaba titul majstrov Slovenska medzi staršími žiakmi. Veľmi úspešní sme boli medzi reprezentantmi, ktorí vlastnili majstrovstiev Európy mládežnických družstiev do 16 rokov v Poľsku. V rôznych družstvách Slovenska reprezentovali Vrtiakova, Miro Macko, Samir Sahidi a Marek Karas. Z tých mládežnických úspechov asi
Pre mňa najvyššiu váhu malo 12. miesto Lukáša Sebastiana Kostolanského na majstrovstvách sveta mládeže, ktoré boli v Brazílii. Ešte by som vyzdvihol účasť Anky Vrtiakovej, ktorá má ešte len 17 rokov, teda stále mládežnička, ale zúčastnila sa majstrovstiev Európy ženských družstiev, na ktoré Slovenský šachový zväz konečne po rokoch vyslal družstvo, za čo mu patrí veľká vďaka. Takže v tomto družstve sa predstavila aj naša mládežnička úspešná. Ďalšou významnou súťažou v Bratislavskom šachovom zväze sú školské prebory okresov a kraja žiakov základných a stredných škôl. Tento rok sme mali až 424 hráčov a hráčok zo 107 základných škôl celého kraja. Krajskými preborníkmi sa stali Vozárova a Adrian Zetocha. Na jar, teda ešte to bolo v zime, vo februári sme prvýkrát organizovali aj súťaž štvorčlenných družstiev základných škôl a stredných škôl. Aj tu nás potešila veľmi vysoká účasť základných škôl. V základných školách štartovalo až 26 družstiev, teda vyše 100 detí. A najúspešnejšia bola škola pre mimoriadne nadané deti a gymnázium Cenada. Medzi stredoškolákmi vyhrala Spojená škola Novohradská a obe tieto školy vyhrali aj majstrovstvá Slovenska, ktoré sa konali potom pred Veľkou nocou v Martine. Teší ma, že nám rastie aj úroveň dorasteneckej ligy, keďže tu máme jej riaditeľa, tak mu prihrejem polievočku. Takže vieme, že situácia v Bratislavskom kraji v minulosti nebola nejaká, že často sme sa vôbec z tejto súťaže ani nezúčastnili, ale v sezóne 2017-18 sme usporiadali teda krajské kolo, medzikrajské kolo aj semifinále. Všetky tri etapy sa uskutočnili na Slovane a práve družstvo Slovana vyhralo aj krajský titul a dokonca sa prebojovalo do finále, kde boli celkovo tretí. Na majstrovstvách Slovenska mládeže opäť v roku 2018 sme mali úspešných mládežníkov. Novými majstrami Slovenska sú v C12 Lukáš Sebastian Kostolanský, v D14 Adriana Vozárova a v D18 Anka Vrtiaková. Mali sme aj ďalších medailistov, takže dúfam, že opäť sa zúčastníme aj medzinárodných podujatí. V družstvách tento rok mladších žiakov bol Eška Slovan druhý, Doprastav bol tretí, medzi staršími žiakmi opäť zvíťazili hráči KŠN, tretie miesto získal Slovan. Ja by som ešte na záver posledných 5 sekúnd venoval činnosti krúžkov, ktorá sa veľmi zvýšila, najmä vďaka Bratislavskej šachovej akadémii. Podarilo sa otvoriť niekoľko nových krúžkov a aj v súčasnosti ešte ďalšie krúžky sa otvárajú. Viem, že za posledným mesiacom vybavoval 4 školám šachový materiál, ktorý je stále k dispozícii na Slovenskom šachovom zväze, takže krúžky nám celkom utešene prekvitajú. Takže ďakujem. Pokiaľ sú nejaké otázky, tak... Ak môžem ako host, tak chcel by som sa skôr poďakovať za posledné obdobie, že skutočne pozornosť mládeži v Bratislavskom šachovom zväze sa
podstatne zvýšila a venuje. Vidno to aj na medailových úspechoch či v súťažiach jednotlivcov za posledné roky, takisto v súťažiach družstiev. Začali sa venovať dorasteneckej lige. Družstvo minulý rok sa zúčastnilo vo finále, tohto roku získalo bronzové medaily. A teda skutočne vidno to aj na náraste, počte členov, ale aj základnej školy vďaka Stanovi Vlčekovi a zase aj vďaka Bratislavskej šachovej akadémii, ale mnohým z vás takisto, ktorí pracujete s tou mládežou a či je to Modrá napríklad začala pracovať tiež aktívne s mládežou. Úspechy prídu, samozrejme nedá sa to z roka na rok. Keď takéto úspechy prídu, či už dorasteneckej lige alebo v družstvách starších žiakov, to sú doslova roky driny. To sú roky 3 až 5, niekedy 10, keď takéto družstva prídu a dokážu bojovať o tie najcennejšie kovy a reprezentovať Slovensko aj na medzinárodných podujatiach. Takže skutočne vďaka, pokračujte v tomto trende a dúfam, že budú ďalšie úspechy. Ďakujeme. Ďalšie otázky k správe o mládeži. Pokiaľ nemáme otázky, tak sme vlastne vyčerpali už aj teda diskusie k predneseným správam a prišiel by asi jeden z najočakávanejších bodov, a to je prestávka.